späťka, nie? Neviem, čo to je. No, či budeme mať 3 zuby alebo 4, čo? No, nechuj to na. Ten dotyčný. Čoho si možné vyberať také dievček, kto chodí do bordelov, preboha. Tam je tragédia. Čo si ani tú sprostú vodu. Ale ona robí už luxusnú, ale nechodia za ňou, ona si vyberá. Mne to je tak jedno. Tak ale niektorí to nemajú. Čo ty kokos? Tak keby idem večer von, možno cez víkend, no aj si sa neobvykla. Medzi lopatkou. Puka ti. Rotuj, rotuj. Neviem, z čoho to nie je. Horčice. Horčice? Áno. Také veľké horčice židajú. Nie z kapusty? To je či sme raz o ne? Poklúčila za pána, popýtali, že sa robá kapustu vydávajú. A na tie len si kapustu, isto taký vôbec to zamkne. Sa dáva aj psom, keď majú že feny, vieš, že majú veľa mlieka, majú zapálené cecky.